som Samoa, toto je môj druhý kamoš. 1, 2, 3. Hudka. No a dnes vám ukážeme top 5 o najhorších vecí na ihrisku. Môžeš ísť. Prvá vec je kamene. Potkneš sa a čo sa stane? Vydáte sa, no a vyzerá to nejak takto. Tak. Moc trápene by sa dalo povedať. Ja viem, lebo 1, 2, 3 hudka je čo? Retard. Tak si to dokázala aj na jednom videu. Je to trošku retardované meno, si hovoril, že? Ale určite si ho pozrite. Áno. Druhá vec sú konáre. Nie, hmyz. Hmyz má byť druhé. No to máš jedno. Hmyz. A vyzerá to nejak takto. A potom malé otravné decká. Vyzerá to tak nejak takto. Nie, ja nejdem s tebou hrať na fotku, strč sa. Nejdem, vypadni, ty decko hnusné. Nejdem, vypadni. Ďalšia vec. Pokazený starý ihriska. Vypadá to nejak takto. Ďalšia vec sú konáre. Vyzerá to nejak tak. To je všetko z nášho videa a lúči sa s vami Samko a 1, 2, 3 hudka retardná. Čaute.